Ahoj, milá žena tvorivá. Teraz ti ukážem takú malú dekoráciu k Vianociam, ktorú si môžeš namalovať, ale v košikárskej knižnici máš komplet návod na sobí záprach, alebo teda ešte lepšie povedané na sobí dvojzáprach. Zoberte si tohoto soba a stojan. Vložte si ho do stojana, do stojanu, aby sa vám to lepšie držalo. Naberte si tú snehovú farbu, ak ste si ju kúpili už minule, pri natvorenie toho stromčeka a sánok, tak ešte vám z toho veľa zostalo a dajú sa s tým robiť takéto krásne dekorácie Vianociam, buď ako darček niekomu blízkemu, alebo ako dekorácia na vlastný stôl. Je dobre nedotknúť sa tou bielou tam, kde budete potom natierať s tým hnedým moridlom tých pár rohov a druhá strana a znova poťavkám. No a vďaka tomu, že mám soba v stojane, a teraz už len položte a nechajte si zaschnúť teraz. Keď už máte rohy zaschnuté, tak si natrite túto spodnú časť. Sob stojí v snehu, tak nech je taký snehový zasnežený. Aj ten stojan, jedna strana je. Teraz si ho otočte a druhá strana. Štetec potom stačí dôkladne umyť. Dá sa s ním potom ďalej pokračovať, nič sa mu nestane, aj keď je tento materiál taký drsnejší. A znova, keď už máte tento stojan hotový, natretý, tak si ho nechajte zaschnúť. Teraz si zoberiem znova sobíka, nechám si ho v stojane, aby som ho mohla dobre držať a už ho len takto namorím úplne ľahko, jednoducho, to po tú čiaru a vidíte, ten istý štetec mal, len som ho umyla. Už len takto ponatierať. Lepšie sa mi to drží, keď to mám v tom stojane. Potom, keď to úplne všetko zaskne, ešte môžete podotierať všetky tie drobné nedostatky, ktoré vzniknú pri tom, keď sa to nenatiera, že to držíte priamo v rukách, ale takto, keď je to v tom stojane, sa to lepšie drží. Nohu. Je to jednoduché, takže tvorte s deťmi, zažijete s nimi príjemné chvíle, možno vám aj všeličo povyzrádzajú, porozprávajú, vždy zábava takto tvoriť s deťmi. Túto sobotu v opoji budeme tvoriť, takže tiež budeme malovať takéto nejaké výrezy, takéto vianočné dekorácie, nejaké hviezdy, nejakých takýchto sobíkov, takže kto chcete, prídite do opoja, je to aj na Facebooku, je tam info. Takže už je aj namorený. Teraz nám už stačí len si zobrať tušku, alebo čo budete chcieť. Keď tam nebudete chcieť nič, tak tam nemusíte dať nič. Ja si dávam takto červenú tušku. Tá červená je taká lákavá, taká príjemná. Kto má, môže si do toho zaviazať aj rolničku, alebo len takto čistú mašličku. Dekorácia je hotová. Sobia dekorácia. Ja som to odstrihla troška dlhšie, ale nevadí. Môžete si to potom skrátiť podľa toho, ako sa vám to bude páčiť. Takže naši sobíkovia. Budem ich vyrábať väčších a tých budem dávať namiesto toho predošlého soba do sobieho záprahu. Takže môže byť aj sobí dvojzáprah. Idem to odfotiť dať do e-shopu. Takže teším. Aby ti tieto videá nikdy neušli, aby si sa k ním vždy dostala, tak si klikni na odber, na zvonček, aby si vždy mala upozornenie, že som pridala nové video. Ak chceš vedieť konkrétnu tému, tu dole nižšie si klikni do komentárov a napíš mi tam komentár. A podľa toho potom budem vedieť, čo by si chcela vidieť. Ak poznáš niekoho, komu by takéto videá pomohli, tak toto video vyzdieľaj. A ak sa ti tie videá budú páčiť, tak ma podpor lajkom. Ďakujem veľmi pekne, že ma sleduješ. Maj sa krásne. Do pletenia.